priatelia, zdravím vás, vítajte všetci pri novej paranalýze. Tentokrát sa vyberieme do Zvolena na Borovú horu, sanatórium, ktoré sme natáčali prednedávnom. A rád by som sa k tomu vyjadril samozrejme a povedal k tomu nejaký svoj názor. No a celkovo tak skrátke popísal, že o čo tam išlo. Takže Borová hora bola za mňa ďalším zaujímavým miestom z našich lokalít, ktoré sme doposiaľ navštívili, pretože mohli ste si všimnúť, že keď sme s Dafom prišli, tak sme boli len dvaja, respektíve celú noc sme boli dvaja, ako sme nahrávali, a nemohli sme ani rozložiť svoju techniku, akože že nechať ju len tak niekde povalovať sa samú, pretože priestor je otvorený a chodí tu hocikto, mohol by nám pobrať techniku, pokradnúť alebo tak sme sa chceli tomu vyhnúť. A tak sme to spravili teda tak, že niečo sme nechali v aute a to, čo sme mali po ruke, tak sme nechávali vlastne na nejakých priestoroch, ktoré sme mali pod ohľadom. Keď prišiel pán Lupták, tak nás prevádzal týmto miestom s tým teda, že som s ním viedol rozhovor a pýtal som sa na tie najzaujímavejšie miesta a začali sme pri tomto jazere, o ktorom sa hovorí, že je radioaktívne. Asi aj je radioaktívne, obsahuje miernu radiáciu kvôli týmto travertínovým kopám, ktoré tu sú, a jednak aj nejakými prírodnými vplyvmi. Na tej druhej strane sa hovorí o tom jazere, že dávnejšie alebo kedysi obsahovalo nejaké vitamíny alebo malo nejaké zázračné účinky, ktoré dokázali vylečiť alebo vyzdraviť nejakých ľudí, ako aj pán Lupták uvádzal. No a my sme sa chceli presvedčiť, že či to tak je, a popravde povedané, neprišli sme na to, že či jazero samotné radioaktívne je, ale prišli sme na to, alebo teda v našom ponímaní sa domnievame, že jazero je spojené s dušami, ktoré sa tu nachádzajú. Tým chcem povedať to, že aj história, ktorá sa uvádza, o ktorej sa hovorí, že toto jazero a celkovo tento areál alebo v okolí toho jazera je miesto, ktoré sa spájalo s nejakými dávnymi rituálmi keltskými v tých dobách, tak si myslím, že prostredníctvom týchto rituálov sa ako keby vzbudila nejaká spirituálna energia, ktorá má na starosti alebo respektíve dokáže ovplyvniť duchov alebo duše, ktoré sa tu nachádzajú. A my sme na to narazili v tú noc, keď sme tu natáčali, pretože samotné naše evidencie a všetko, čo sme nahrali, hovorí sama za seba. To znamená, že natočili sme si teda najprv exteriér, urobili sme rozhovor, pár ilustračných záberov, polietali sme trochu s dronom a potom sme začali samotné vyšetrovanie teda v budove číslo 1 a potom následne v budove číslo 2, kde boli tuberáci. Myslím, že to aj vyhorelo teraz. Tam to bolo veľmi aktívne a zamerali sme sa tam na evidenciu hlasovú, ktorú sme zaznamenali slovom Anton. Meno asi nejakého pacienta, ktorý tu ležal. Počuli ste to? Ešte raz. Tomáš? Si Tomáš? Čo povedal? Ako? S kým hovoríme? Počuli ste to? Ešte raz. Tomáš? Si Tomáš? Čo povedal? Ako? S kým hovoríme? Tu dostávame jasnú nahrávku slovom Anton. Aj keď občas počujeme niečo iné, postprodukčne sa vždy všetko vyjasní. Ide pravdepodobne o pacienta, ktorého spis som osobne videl ležať na zemi, ale bohužiaľ konkrétne tento som nenahral. Potvrdzujeme tak pravdivosť našich evidencií. Počuli ste to? Ešte raz. Tomáš? Že nie. A
Aj sa nám tam rozsvietili tie interaktívne guličky na chodbe po určitej dobe, keď sme kladli otázky a dôraz na to, aby sa nám tá entita alebo duch prejavil. Postupom času sme sa presunuli do budovy, kde ležali TBC pacienti. Rovnako tu sme museli skúsiť testy, ako aj vedľa, aby sme zistili, s kým máme dočinenia. A keď sa pohne, tak zasvieti a druhú guličku dáme tuto. Skúsime, či sa nám niekto ukáže, prejaví. Prejdite po tejto chodbe niekto. Ktokoľvek tu s nami teraz je na tejto chodbe, môže sa postaviť medzi nás do stredu. Na zemi máš také Ako sa zdá, tak ani v tejto budove nie je o aktivitu núdza. Dafo ani nespomenul, že sa prístroje rozsvietili. Asi už po všetkej tej aktivite to ani nevnímal. Podarilo sa nám to vyvolať. Dokážeme to, alebo vieme to potvrdiť tým, že SLS kamera, ktorá bola smerovaná smerom do chodby, do tejto dlhej úzkej chodby, zaznamenala postavu stojacu pri scéne a v zápätí kúsok pri dverách, kde si môžete všimnúť, že ako keby mala také zvláštne pohyby a ako keby vykúkala z izby. Akákoľvek postava, akákoľvek entita, môžeš sa zjaviť a uvidíme ťa. Poď k nám, nemusíš sa vôbec báť ani hanbiť. My sme len ľudia, ktorí chcú s tebou nadviazať kontakt. Ani minúta neprešla a hneď sa nám zjavila postava, ktorá najprv stojí utiahnutá pri stene, ako keby sa len dívala, kto sme a čo robíme. Bracho, postava, veľká, čo ti je? Vo mne to vyvoláva dojmy tie, že pacient, ktorý ležal v tej izbe, bol ako pozerajúci sa na nás v ten moment a sledoval, že čo sa deje, keď sme kladli otázky a zaznamenávali veškerú túto aktivitu. Takže toto bolo tiež také zaujímavý záznam a zároveň inteligentného pôvodu podľa mňa, pretože pýtali sme sa, kto tu je a akým tým spôsobom sme vyvolávali tie duše, aby sa prejavili. A prejavilo sa to aj týmto spôsobom, teda, že rozsvietili sa tie guličky. V ktorej izbe si ležal? Ani to dlho netrvalo a interaktívne hračky sa nám rozsvietili všetkými farbami. Práve sa nám rozsvietila gulička. A to sme od ní vzdialení niekoľko metrov. Kto je zodpovedný za túto aktivitu? No tak, ukáž sa. Máš nahraté. Preleteli tam nejaké orby, zaznamenali sme zvukové evidencie cez Spiritbox, nie len to slovo Anton, ale aj rôzne iné hlasové evidencie na Spiritbox. Nech si ktokoľvek, či si chlap alebo žena, priblíž sa k tomuto a rozsvieť to. Prikazujem ti to. Lebo nedostaneš cigarety. Aha. Niečo ty si povedal. Aha. Niečo ty si povedal. Chodí sem veľa ľudí. Čo povedal? Ja neviem. Čo povedal? Ja neviem. Ale vždy, keď položím ruku a idem sa niečo opýtať, tak čo mne niekto odpovie. A potom už ste teda aj mohli vidieť, aj my sme videli, že sa nám tam ukázala tá postava, ktorá stála pri tých dverách. Wow. Normálne, tu preskočila. Sledujte to. Aha, len som zapal kameru a už aj ide. Sleduj. Prešla z jednej miestnosti, ako keby z jednej miestnosti do druhej. A ako keby jeden moment prešla cez tú chodbu, potom sa zase vrátila do tej izby, potom zase vyšla tá postava odtiaľ z tej izby a pozerala sa na tú chodbu a na nás, takže vykonávala každopádne nejakú činnosť. Takže toto bolo na tom také zaujímavé. V druhej budove, v tej väčšej, kde boli teda už ľudia, ktorí boli teda onkologickí pacienti, ktorí tam niektorí aj dokončili ten svoj príbeh, tú svoju životnú púť. Samozrejme, nech odpočívajú tie duše v pokoji. A musím povedať teda, že v tejto budove, v
tejto väčšej. Je to tak zbastardené tými dušami s prepáčením za výraz z toho dôvodu, že v dolnom priestore, tam v tom vestibule, alebo nazvime to tá miestnosť, tak vyšetrovali sme na Spirit Box, kladli sme dôraz aj na inú formu komunikácie alebo nadväzovanie kontaktu s dušami. A keď som povedal, aby sa duša prejavila, že ak tu si a chce sa nám prejaviť, alebo teda chceme, aby sa prejavil, tak nám rozsvieť tieto interaktívne guličky a ono sa tak stalo. Je to v podstate hračka, ktorá reaguje na pohyb. Skúsime vyzvať ducha, nech sa k tomu priblíži a keď sa k tomu priblíži a dotkne sa toho, malo by to robiť toto. Malo by to takto zasvietiť, takže položíme to k EMF pumpe, ktorá je zdrojom energie a vyskúšame nabádať ducha, či sa k tomu priblíži a uvidíme, aký bude výsledok. Akákoľvek duša, kto chce byť vypočutý a chce nám niečo povedať, tak prosím ťa, príď k nám tuto do stredu miestnosti. Máš tu zdroj energie a sú tu aj detektory. Toto zariadenie nám dá vedieť, že tu si. Dotkni sa týchto dvoch hračiek. Oni nám zasvietia, budeme vedieť, že tu si. Dotkni sa tohoto, čo tu je na zemi, prosím ťa. Wow, ďakujeme ti. Keď sa na požiadanie rozsvietili interaktívne guličky, hneď mi nabehla husia koža. Toto bolo za mňa veľmi, veľmi fascinujúce a dýchberúca evidencia podľa mňa, lebo sme niečo chceli a stalo sa nám to, čiže prejavil sa. No a Dafo robil ilustračný záber, respektíve natáčal ma z iného uhla pohľadu. Hovorí, že Ľuk, počuj, že dole pod tebou alebo vedľa teba je pentagram nastriekaný na zemi a po rohoch má 3 šesky. 3 šesky. Satanistický znak, satanistické znamenie a pentagram neznačí nič dobré, pretože už od pradávna je toto znamenie, táto symbolika spájana so satanizmom a s démonickými energiami. Dámy a páni, tuto vidíme na zemi pentagram. Práve Dafo mi ukázal toto, ani som nevedel, že tu je a je tu priamo pentagram. Po chvíľke sme si na zemi všimli nastriekaný pentagram, ktorý znakom bielej mágie určite nie je vzhľadom na 3 šesky po jeho okrajoch. Takéto symboly podnecujú a podporujú prejavy javov, z ktorých máme najväčší strach. Sila tohto miesta s tým, čo sa tu stalo, sa onedlho prejaví vo svojej fyzickej forme, o ktorej sme v daný moment ani netušili. Ako náhle sme postprodukčne analyzovali všetky záznamy, tak veci nabrali úplne iný význam. Na vlastné oči uvidíte niečo, čo má spoločné s obetnými rituálmi skaltského obdobia a dušami mŕtvych pacientov. A keď sme začali komunikovať, ja a potom Dafo a sme sa striedali, tak som si to uvedomil až doma. Pozeral som sa kamerou s nočným videním po priestoroch, otáčal som sa a na poschodí biela postava s čiernymi ako keby flakmi a s nerozoznateľnou tvárou. Wow, toto bolo... Teraz, keď o tom rozprávam, normálne na husiu kožu. A tu je presne moment, o ktorom rozprávam už od samého začiatku. Keď som hýbal kamerou po miestnosti, tak som si absolútne neuvedomil, že nad nami priamo na schodisku stojí temná postava, ktorá sa na nás pozerá a vysiela do nás všetku temnú a negatívnu energiu. Takúto aktivitu podľa nás vyvolalo nielen samotné vyšetrovanie, ale aj nálezy a legendy spojené so smrťou. Je potrebné ešte nejakým spôsobom dokazovať prítomnosť mŕtvych a zla? A toto bol asi taký úplne, že vrchol toho všetkého, čo sme nahrali. Bohužiaľ som si to neuvedomil na mieste v ten moment, pretože by som odtiaľ asi rovno zdrhol. Takže na jednej strane lepšie, že som to všimol až doma a na tej druhej strane veľká škoda, že nevadí. Každopádne som rád, že toto je a za mňa je toto výsledok toho, čo som spomínal už na začiatku rozprávania, že tie rituály
naše vyšetrovanie, svojským spôsobom nejaké to provokovanie tých duší, vábenie a všetko možné, čo sme robili za túto noc na Borovej hore. No a nie je o čom pochybovať. Takže epizódu, ktorú ste videli, tak si myslím, že mala veľmi dobré ohlasy. Tí, ktorí ste nevideli, tak si ju každopádne pozrite. A preto aj k takýmto epizódam a lokalitám, ktoré sú výnimočné, sa robia aj tieto naše paranalýzy. A je to zaujímavé rozprávanie, hlavne keď si to môžete pozrieť aj v tejto forme, že o tom rozprávam. Tak retrospektívne sa vraciame a predstavujeme si a ukazujeme vám tie ilustračné zábery, ktoré sme nahrali, čiže preto toto je zaujímavé. Chcem ďalej poukázať na ďalšiu vec, že zase v tých dolných priestoroch, keď sme boli, tak ja som držal SLS kameru a Dafo ma točil zozadu a zase sa ukázala postava ako stojaca na stene alebo nejakým takým spôsobom, ako keby tam bola uviaznutá alebo niečo. No a bolo tam dosť tých postav, tam sa to ukázalo. Takže za mňa ďalší top prejav niečoho. Dobrý večer. Večera. Máš ho tam? Kto si? Poď sa nám predstaviť. Vylez z tej steny. Maj odvahu, môžeš vyliezť z tej steny. Ideme ďalej, dobre? Podávame večeru. Pozri. A to už je krásna postava. Zdvihni rukou. Zdvihni ruku. Prosím ťa, zdvihni ľavú alebo pravú ruku. Aha. Ako keby ňou pohol, vidíš? Teraz mi to pohol. Aha, pozri. Ako som vyzýval duše obetí rakoviny, tak začali aj prvé prejavy postav pozerajúcich sa na nás zo stien tohto sanatória. Pozrite, ako na výzvu dvihne ľavú ruku. Ide o manifestáciu inteligentného pôvodu. Nemusíš sa nás báť, my sme priateľskí ľudia. Takto rýchlo na výzvu sa mi ešte ani nepodarilo asi na žiadnej lokácii, aby sa nám niečo ukázalo. Ale pozri, stále tam je. Potom tu máme zase ďalší moment, kedy Dafo odišiel do auta niečo zobrať. Neviem, či išiel po powerbanku alebo batérie do kamiera alebo niečo podobne. Každopádne nebol v budove. Išiel až von z budovy. Išiel do auta a ja som zostal v budove sám. Teda myslel som si, že som sám. Na mieste som sám, Dafo šiel skontrolovať okolie a do auta pre niečo. Takže som tu mňa, kamera, pentagram, technika. A prišiel ten moment, že niečo buchlo. Ja som sa naplašil a rozbehol som sa a začal som kričať Dafo, kde si? A som ho hľadal, že kde je, proste, bol som v strese. Haló? Ďakujem ti, ale akože takto extrémne. Tu niečo buchlo. Ďalší z momentov, ktoré ma desia, ale napriek tomu ich vyhľadávam. Niečo v mojej blízkosti dosť hlasno buchne a ja sa splaším a začnem pobehovať po miestnostiach a hľadať Dafa. Kokos Dafo. Toto sú presne tie momenty, o ktorých rozprávajú aj hrdinovia z našich stránok, že si vymýšľame. Som normálne bojím. Ale keď sme reálne dali niekomu šancu ísť na akciu s nami a zažiť toto na vlastnej koži, Kade mám teraz ísť? tak radšej zostali doma na gauči v teplúčku. Je to pochopiteľné. Presne práve aj kvôli tomuto pre vás chystáme ďalšie takéto miesta, kde by som neposlal ani psa. Čo by ste robili vy, kebyže zažijete takúto situáciu? No myslím, že buď niečo také isté ako ja, alebo rovno by tam ostalo hnedé. Takže ľudia, veľa z vás ste mi hovorili, že toto by som dal aj ja, alebo čo. Dávali sme príležitosti milión, poďte s nami a ani bez krky chlapci neišli a ostali doma na gauči, takže toto vieme, každý má to svoje. A mne to príde, ja sa na tom bavím, je to úplne také, že fajn, no a... Dafové zážitky boli tiež také, že veď vidíte, aké boli. Mohli ste si všimnúť v epizóde. Povedal aj o nejaké to svoje vyjadrenie. To je druhé miesto asi, na ktorom som vyšetroval a bol som
prítomný na tomto mieste, kde bolo sanatórium a liečebné tuberkulóznych pacientov a onkologických pacientov. No a nemám pocit taký, že by som bol ovplyvnený, čo je dobre, alebo že by som bol vystrašený nejakým spôsobom, čo niekedy sa mi stáva a tým pádom potom je to už trošku horšie. Ja som spokojný s pozitívnymi evidenciami, o ktorých viem, a teda už o tie, ktoré sme neevidovali, tak sme zaevidovali doma postprodukčne, čo ste si mohli všimnúť v tejto epizóde. Podarili sa nám zaznamenať fakt, že neuveriteľné prejavy paranormálnej aktivity. Ja som za to veľmi rád, takže toto miesto odporúčam aj ďalším, ale od tej doby som tam nebol pozrieť, čiže neviem, ktorá budova presne vyhorela, ale myslím si, že to nezhorelo úplne celé, čiže a keby to aj vyhorelo celé, tak ja vám hovorím, že tie duše tam zostanú. Duše nedokážete odstrániť ohňom, pokiaľ ten oheň nie je mienený alebo smerovaný s nejakým rituálom alebo nejakej seansy alebo niečo podobné. Myslím si, že toto by bolo asi tak zhruba všetko v tejto novej paranalýze. No a čo chcem ďalej povedať je to, že vo všetkých týchto miestach, v tých izbách tých pacientov boli rozhádzané chorobopisy z rôznych rokov. Pozrite sa na to, aké roky sú tam. 1940, 1960, 1980 a proste viac ako 50 rokov staré spisy. A ľudia, tie duše tých mŕtvych tu sú a stále tu budú, pretože je to časová slučka, ktorá sa opakuje stále dokola, tzv. Reziduálne strašenie a my sme tomu prišli na korene, chceli sme vedieť, že čo tu je a za mňa ďalšia to lokalita. Takže toto by bola dnešná paranalýza a také celkové vyjadrenie k tejto situácii. Ale priatelia, ďalšia vec, ktorú chcem povedať je tá, že nezabudnite sa pridať na odber nášho YouTube kanálu, pretože práve teraz sa nachádzam vo Veľkej Británii a točíme pre vás najnovšie lokality, aké doposiaľ ešte neboli minimálne nami natočené. Možno niekto iný ich zdokumentoval, ale to bude asi to neboli Slováci. Chcem povedať to, že je to neskutočné miesto, ktoré sme navštívili. A 1, 2, 3, 4, 5, asi ich 12. A sú to miesta, kde boli aj Ghost Adventures, alebo samotní nejakí americkí lovci duchov, takže tešte sa na to, budú z toho podcasty. A bolo to v spolupráci s Lindsay, ktorá pochádza z Veľkej Británie, mohli ste si všimnúť na našom live streame. Takže vy, ktorí nás sledujete, viete, o koho ide. Takže predtým Ghost of Britain, dneska je to Lindsay's Paraquest, takže ďakujeme za sledovanie, pridajte sa, subscribeujte, šerujte, buďte s nami a čaká vás strašne veľa nového kontentu, priatelia. Také epizódy, že k ním sa budeme vyjadrovať postupne v nových paranalýzach. Ďakujem, že ste s nami, ďakujeme vám za podporu a tešíme sa na ďalšie nové skvelé videá. Ďakujeme, zdravím vás, čaute.